30. december 25, posledné 2 dní roka sme strávili na Veľkom Inovci s gajdošmi. Spievalo sa, pilo sa, slušne, som nad Novou Báňou, sa to tu volá Záhrb, Háje, čo tu máme ešte, Červená skala, Havranie skaly, Nová Baňa. Nová Baňa je aj takto vysoko nad úrovňou tej cesty, potoka. Tuto je dolina Hrona, Chlm, Drástavica, ďalej tamto, celé Šťavnické vrchy v nádhernej kráse. A nie fabulovať, som ich prešiel, ale skleróza, Končiar. Tak fantázia, naozaj pekný deň. V kruhu priateľov, v blízkosti Hrona. Viac nebude ako Banské Bystrice, čo som prekvapený, a toto miesto naozaj je fascinujúce s týmito výhľadmi na Šťavnické vrchy. Záhrb, ešte raz, ako hovorím, v blízkosti Novej Bani, časť Novej Bane.